Na Slovensku zavraždili novinára. Stojím tu dnes s vami, aby sme spoločne vzdali úctu dvom mladým ľuďom, Jánovi a Martine. Vzdajme im preto, prosím, úctu minutou ticha. Ta vražda novináře, který reprezentuje ten hlas té veřejnosti, tak je prostě přímým úderem na solar demokratickému státu jako takovým. Proto si myslím, že je v pořádku, že ta veřejnost by si uvědomila, že ta rakovina těch paralelních struktur, které rozežírají ty instituce toho státu, tak už prostě opravdu zasáhla příliš daleko a začíná metastázovat. Děkuji. Myslím si, že to je skutečný dno, jo, od kterého je třeba se odrazit, protože pak už jako zbývá jenom nějaký jako překlopení do skutečně nějakého jako státu džungle, prostě, kde bude skutečně vládnout mafie nad všemi občany a občané se nebudou moc domoci žádných svých práv. Dámy a páni, predo mnou leží 1 000 000 eur. Táto odmena je určená človeku, ktorý naberie odvahu, ak má informácie, a príde na políciu alebo iným spôsobom oznámi, že vie niečo o tomto trestnom čine. Článok, ktorý Ján Kuciak nestihol dopísať a vyšiel až po jeho smrti, bol o prepojení vlády na taliansku mafiu. Hlavná štátna radkyňa Mária Trošková podnikala s Antóniom Vadalom a bola jeho milenkou. Antonio Vadala bol členom talianskej mafie 'Ndrangheta, ktorý je momentálne obvinený za predaj drog. Tyhle skupiny lidí třeba neobchodují s nikým, kdo není schopný odebrat 250 kg čistého kokainu týdně. To propojení politiky a organizovaného zločinu nejenom toho italského, ale i jako kosovský, balkánský, všechno tam je, jako na Slovensku. A je to vlastně mnohem viditelnější než v Česku, jako to je mnohem hlubší, než jako si lidi byli schopni připouštět donedávna. Mária Trošková sa od Antónia Vadalu dostala až k premiérovi. Bola údajne jeho milenkou. Ako vedúca jeho kancelárie mala prístup k citlivým informáciám. Tím, že chodila na setkání, tím, že měla přístup k dalším evropským politikům, tak si myslím, že ona jako byla ten bod, přes který se dalo zjistit jako spousta věcí. By doteď třeba jako nám nikdo neodpověděl, jestli měla nebo neměla bezpečnostní prověrku. A nevím, co je vlastně jako horší odpověď, jestli to, že měla, nebo to, že neměla. Informácie o talianskej mafii na Slovensku, z ktorej vychádzali Ján Kuciak a Pavla Holcová, mohli byť zverejnené už o 2 roky skôr. Ja sa roky venujem len podsvetiu a mafii na Slovensku, alebo len, ale viac menej. No a práve o tom, preto mi pristala na stole téma, bolo to jedného dňa niekedy vo februári 2016, keď ma zavolala šéfredaktorka plus 7 dní, kde som pracoval, a dala mi do rúk papier, kde teda to bolo výtlačok z e-mailu, v ktorom prišli informácie o tom, že je tu teda na Slovensku nejaká skupina ľudí, ktorá má byť súčasťou Ndranghety,
Tam sme asi predpokladali, že Slovenská informačná služba musela mať informácie o fungovaní takejto skupiny na Slovensku a myslím, že to došlo do viacerých redakcií na Slovensku. Neboli sme jediní, určite nie. Myslím, že to dostal aj Nový čas a tak ďalej. Ale určite viac redakcií neboli sme jediní. Poviem to slušne. Najdrahšie články sú tie, alebo najviac honorované články sú tie, ktoré nikdy teda neuzrú svetlo sveta. Áno. Ono by sa o tom asi nemalo hovoriť, ale je to tak. Že prídeš na nejaké informácie. Áno, a potom ich predáš. No, takže a buď ich predáš, alebo si slušný a nepredáš, no a začneš mať problémy. Ja som dal dokopy nejaký základ článku, ale keď som ho už mal nejakým spôsobom finalizovať, tak mi vtedy šéfredaktorka povedala, že ten článok nepôjde, že tá informácia nepôjde. Povedal som šéfredaktorke, že si už neželám, aby mi dávala informácie, ktoré potom nemám spracovať. Že ak moje informácie, ktoré som získal v rámci svojej práce, boli použité na nejaký biznis, alebo obchod, alebo výmenu nejakých informácií pre niekoho, to je vaša vec, to si tu robte, ale nepoužívajte na túto špinavú hru mňa. Materiál Ivana Mega, plný závažných zistení, nebol publikovaný ešte ďalšieho pol roka. Preto sa rozhodol poskytnúť ho redakcii Aktualít, kde sa ho ujal Jan Kuciak. Tak, vítaj. Tak vítaj. Na zdravie. Na naše. Investigatívni novinári sa často nezaobídu bez informácií ľudí z prostredia tajných služieb. Pavol Foriš je bývalý spravodajský dôstojník, ktorého často citujú aj konšpiračné weby. Tak tu je minister zahraničných vecí a tu je napísané, že keď sa teda nebudete chcieť baviť s ním, to je minister obrany a tu je napísané, že tak sa bude baviť s vami on. Čo ako snáď chápe každý, o čo tu ide a ja to tak robím na schvál tým niektorým ľuďom. Ja si tam niekedy rád aj nasú to tričko, aby... A pre koho pracuješ teraz? Ja? No, vlastne... Pre vás všetkých. No, prinášam nádej. No, a prečo si odišiel zo Sisky? Musel som. Musel si. No. Musel Nepovieš som. viac? Je to, myslím, že je to predmetom aj nejakého tajomstva. Ten príbeh není až tak zaujímavý. Tiež som nebol vždy na správnej strane, tiež som nerobil vždy správne veci. Výhoda je tá, že keď to robíte pod nejakým rúškom príslušnosti k inštitúcii, ktorá je na to postavená, aby sa tieto hry hráli. Hry sa dali hrať ďalej, ale už stačilo. Na zdravie. Tak čo je vlastne tá Siska zač? Čo sú to vlastne tie tajné služby? Komu slúžia? V tom zákonnom princípe nikomu. Proste len robia imidž, že ako máme tie inštitúcie, ktoré máme mať. Peter Holúbek s krycím menom Mravec bol vedúci analytického oddelenia v SIS. Býval v byte na Vazlovej ulici v Bratislave, kde si všimol, že v susednom byte sa stretávajú politici s predstaviteľmi finančnej skupiny Penta. Vypracoval žiadosť o odposluch susedného bytu, ktorý bol vo vlastníctve zamestnanca Penty Zoltana Vargu. Podľa jeho mohutnej postavy získal spis a aféra názov Gorila. Spis zachytáva rozhovory o úplatkoch a províziách medzi politikmi a šéfom finančnej skupiny Penta Jaroslavom Haščákom. Tak čau. Ahoj, čau. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Spolužiak zo základnej školy. Tak sa vidíme po dlhom čase. Kauza Gorila má tie isté príčiny a dôsledky, ako napríklad jej vražda Kuciaka. Hej. Pretože pokiaľ
tu je takáto kauza gorila, ktorá je len súčasťou jednej ďalšej obrovskej chobotnice a pavučiny a nebola vyšetrená, objasnená, tak potom je logické, že tu vznikajú aj takéto nájomné vraždy, ako je Kuciak. Kuciak nebol prvý ani posledný, boli tu iní novinári, ktorí boli zavraždení a takisto to nebolo vyšetrené doteraz. Padlo to do zabudnutia. Nakoniec aj Kuciak jeho obeť gorily, od nás mával informácie takmer všetky, myslím, že všetky Kočneroviny, všetky TPHčky mal iba od nás. Dokonca kolega, čo riešil kontakt s médiami, tak disponuje SMS-kou, kde mu napísal, keď sme už riešili poslednú kauzu, to bolo asi týždeň pred jeho smrťou, keď on totiž preveroval všetko, čo od nás mal, čo je chytré, je to super, ja by som po sebe nepreveroval veci, ale tak nás nepoznal. Asi rok to od nás preberal. A asi ten týždeň to bolo pred vraždou, už teda poslal, že už to má preverené. V prvom rade chcem povedať, že ja neviem, či Ján Kuciak chodil Pavlovi Forišovi do bytu. Ja k nemu do bytu som niekoľkokrát prišiel a niekoľkokrát som sa s Pavlom Forišom stretol, taká je pravda, ale či to robil aj Ján Kuciak, to neviem. A kto je Pavol Foriš? Pavol Foriš je pre mňa bývalý spravodajský dôstojník, s veľmi dobrými analytickými schopnosťami, pracoval pre Slovenskú informačnú službu. Toho času podľa mne dostupných informácií je mimo službu a predpokladám, alebo teda domnievam sa z toho, čo som vyrozumel z komunikácie s ním, že je na voľnej nohe. Títo ľudia naozaj odišli v rôznych vlnách a v rôznych časoch znútra týchto služieb a každý z nich si so sebou zobral pomerne veľký balík materiálov, ktorými je možné ešte aj s dlhým časovým odstupom vydierať konkrétne osoby a získavať vplyv v podnikoch, firmách, získavať peniaze, získavať zákazky a tak ďalej. Čiže tam vznikol akýsi taký paralelný priemysel obchodu s informáciami, ktoré slúžia občas aj na politické účely, ale väčšinou ide o peniaze a o moc. V CISke v podstate tam už nefunguje nič, hej? Že tam vlastne len robia niečo na nejaké zadanie, hej, že zhora, ale to sú podstate nepodstatné činnosti a ide len vlastne o to, že z toho systému, aby proste fungoval ďalej a napravovanie nejakých rovnováh, hej, že niekto sa cíti niečím poškodený alebo vie využiť nejakú informáciu, tak sa dá, hej, predať. No a vlastne niekto si chce prilepšiť, ako v každej sfére života, hej, každý chce všetko predať. Bohužiaľ, vždy vo vedení spravodajskej služby sú politici alebo politickí nominanti. A v službe treba robiť aspoň 20-30 rokov, aby ste tomu začali rozumieť. No, vy vlastne nemôžete povedať, koľko ste tam robili, že? Nie. V 92. roku som skončil, čo sa týka v rámci federácie. A ďalej sa pán Valček nedopátral. Takže ďalej... Tak to nepoviete. Tak vám to nepoviem. No. Tak dobre, tak potom... Nie, lebo ja som toho názoru, že správni zamestnanci by mali dodržiavať zákon, ktorý vám nedovoluje sa k tomu vyjadrovať. A nemám rád ľudí, ktorí sa tým prezentujú, že tam boli. Potom to vzbudzuje podozrenie, či tam ešte náhodou nie je, či to není účelové, či tam vôbec niekedy v živote bol. Ne? Lebo správny dôstojník by nemal o tom hovoriť, že tam bol. Kráčaj, čaká ťa dav, kráčaj, tvoj život je tá cena, ktorú platíš. Iba nepriateľ čaká na tvoje chyby. Po roku vyšetrovania bol z objednávky vraždy novinára a jeho priateľky obvinený Marian Kočner, bývalý novinár, podnikateľ a zberateľ kompromitujúcich informácií. Nie si sám, je tu svet, tvoj svet. Rozhodol som sa, že treba ukázať, kto
kto o nás píše. Kto píše o mne, kto píše o politikoch. A ja by som to hrozne rád urobil, vy ste tiež obyčajní ľudia, tiež máte svoje neduhy, svoje zákutia, ktoré by ste neradi niekomu ukazovali. A tiež by vám bolo nepríjemné, keby niekto pral špinavé vaše prádlo niekde na verejnosti. A to je asi jediné, čo na vás všetkých bude platiť. Založil som webový portál a rozhodol som sa, že budem uverejňovať o tých mainstreamových novinároch, ktorí krivia túto spoločnosť pod pláštikom demokracie. Budem o nich uverejňovať všetko, čo o nich zistí. Všetko. Super. A ten webový portál už je založený a prosím všetkých vašich známych, susedov, nepriateľov, s tými, ktorými ste prestali piť, s ktorými ste sa prestali stýkať, s ktorými ste sa rozhadali, príďte za mnou, príďte, doneste tie príbehy, povedzte mi, kto s kým, čo robí, kto ako pije, kto fetuje, kto sa s kým stretáva, kto bije ženu. Príďte, uverejníme to. Je to veľká zábava. On bol taký ako špecialista, pomocník vtedy, keď ho niektorí ľudia, samozrejme prominentní ľudia zo Smeru najviac potrebovali. Vždy, keď bolo tak ako v niečom Smer ohrozený, pod tlakom, tak vždy prišiel s tou dobrou pomocou a za to bol nejakým spôsobom odmeňovaný, chránený, mohol si robiť svoje kšefty, mal zicher, že ho prídu vyšetrovať vyšetrovatelia, ktorých si on tam dal, že to dozorovali prokurátori, ktorých chcel on, že mu vychádzali notári v ústrety, sudcovia v ústrety. To bol taký ako vzájomný obchod. Ty nám pomôžeš s našimi problémami a my ti pomôžeme s tvojimi problémami. Ja verím v to, že keď polícia dá von nejaké sumárum informácií, že preukáže, že on je ten posledný objednávateľ. Lebo áno, indícií, že on nie je posledný, je strašne veľa. A práve preto dúfam, pre dobro tejto spoločnosti dúfam, že čokoľvek na ňo polícia má, že podarí sa preukázať, že on v tom bol sám a neboli v tom namočení ďalší ľudia. Pretože ak v tom boli iní ľudia a boli v tom ľudia z okolia Mariana Kočnera, tak to môže byť napríklad aj spomínaná rodina Böderovcov. Ako Marian Kočner bol pár týždňov po vražde Jána Kuciaka v hoteli Zlatý kľúčik, ktorý ovláda Norbert Böder, syn Miroslava Bödera, majiteľa bezpečnostnej agentúry Bonul. A to sa dostávame do ako kebyže úplne iných dimenzií rozmýšľania o tej vražde, pretože Norbert Böder preukázateľne mal väzby na funkcionárov policajného zboru. Za ľudí Norberta Bodora sú považovaní policajný prezident Tibor Gašpar, riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry Peter Hraško. S Bodorovcami je spájaný aj šéf protikorupčnej jednotky Robert Krajmer, ktorý sa objavil tesne po vražde na mieste činu, pritom to vôbec nespadalo do jeho kompetencií. Kočner bol najprv obvinený iba za ekonomickú trestnú činnosť v kauze falšovania zmeniek. Jeho obvinenie z objednania vraždy padlo až potom, čo títo traja vysokí policajní úradníci pod tlakom verejnosti boli odvolaní. Vydržme, priatelia, dlžíme to Jankovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej. Na ich pamiatku. Ďakujem. Ján Kuciak publikoval 23 článkov o pochybnom podnikaní Mariana Kočnera a jeho špekuláciách z DPH. Popísal aj mechanizmy jeho podvodov. Na otázku, že prečo mohli Jana chcieť zavraždiť, tak na to vieme odpoveď, lebo bol nebezpečný. Jano prinášal reálne zistenia, ktoré boli nebezpečné pre tých ľudí, ktorí mali krytie na polícii a na prokuratúre.
a ktoré sa už nedali prehliadať. Čiže keď v lete 2017 sa dvojica vyšetrovateľov z Banskobystrickej NAKA rozhodla zamiesť pod koberec Kočnerovú kauzu karuzelových obchodov na Donovaloch, tak Ján Kuciak si vypýtal uznesenie, našiel tam 6 faktických chýb a na základe týchto chýb sa musela kauza vrátiť, bola odobratá vyšetrovateľom týmto dvom a začalo sa na novo vyšetrovanie. A vieme, že s najväčšou pravdepodobnosťou už toto by bol dôvod, prečo by Kočner išiel do väzenia. Dobrý, Ján Kuciak, Aktuality. A chcem sa spýtať na to, že aký teda zmysel mali tie obchody s tými hotelmi, keď prebehli 3 obchody celý čas a tie hotely prevádzkovala vaša spoločnosť a na konci stále máte na tie hotely vplyv, lebo ste konateľom v tých, teda ste predsedom predstavenstva v tých firmách a Prišport hotely je konečným vlastníkom váš právnik. Už to moc rozvádzate, ja vám to odpoviem veľmi jednoducho. A nemala nad tými hotelmi majetkovú kontrolu ani ja, ani moja spoločnosť. To není pravda. To je váš vymysel. Ja nehovorím majetkovú. Ale my sa bavíme, ale ešte raz, zákon hovorí o majetkovom prepojení a o majetkovej spriaznenosti. Ale ja sa nepýtam na zákon, ja sa pýtam na zmysel tých obchodov. Tak sme tu. Zdravím, Kočner, zdravím. Toto je radosť. No, poďte, dáme tú kameru teraz, vypneme. Dobre, vypneme, dobre, tak kamerku vypneme. Rudolf Vasky je youtuber, jeho kanál sleduje takmer 50 000 ľudí. Bol jediný, s kým bol Kočner ochotný rozprávať sa zblízka na kameru, lebo vedel, že mu na rozdiel od zavraždeného novinára Jána Kuciaka nebude dávať nepríjemné otázky. Ja teraz, keď sa vžijem, lebo tuto niektorí, Kočner, to je taký a to je taký. Vy idioti. Čo chce odsudzovať Kočnera? Ja môžem odsudzovať Kočnera? Čo on za jeho aktivity? Prečo? Keby som ja nebol v Amerike, čo by som ja robil? Sedel by som. A nič nerobil. By som sa nezapojil do tej rvačky, do toho utrhania. Nechcel by som ja si niečo taktiež utrhnúť pre seba? Určite. Už ako malý chlapec som zbial angličáky, anglické autička. A keď prišli v Ružomberku do obchodu angličáky a podarilo sa mi kúpiť 2 také isté, tak som s tým potom aj obchodoval. Už ako dieťa. Penta vlastní privátnu banku, ktorá sa volá Privatbanka a Marián Kočner bol jedným z klientov privátnej banky. Privatbanka sa objavuje snáď vo všetkých jeho transakciách obskúrnych. Niektoré sú obskúrne viac, iné sú obskúrne menej. A tým pádom existuje nejaké podozrenie, že tá banka mohla kryť alebo kryla jeho podnikanie. A zároveň sa ukázalo, že Marián Kočner investoval cez 10 miliónov eur do zmeniek finančnej skupiny Penta. Čiže v podstate si kúpil dlh finančnej skupiny Penta. Úzke prepojenie Mariána Kočnera a Penty sa potvrdilo aj po zatknutí Kočnera, keď sa polícia dostala k obsahu jeho mobilu. Mesiac pred vraždou si Kočner so spolumajiteľom Penty Haščákom vymenili tieto SMS-ky. Kočner: pracujem na odjebaní čuráka. Haščák: povieme si, keď budeme spolu. Robí chybu v tom, že vlastne aj do každého nového mobilu si dá stavné veci, aj maily, neviem čo, neviem si to počkej, to bolo zase si to neviem, nezamátať neviem, rozšifrovaná, ale proste si to čovek napadlo. Týždeň potom, čo Ján Kuciak vydal kritický text o podvodoch najväčšieho mäsokombinátu vlaseného Pentou, bol pozvaný na koberček do centrály Penty, kde mu dohovárali. Tesne po tejto návšteve mu volal rozúrený Kočner, ktorý sa mu vyhrážal, že bude zbierať špinu na neho aj na jeho rodinu. Ste jeden zlý človek, ktorého niekto úkoluje a verte mi, že dojdem na to, kto to úkoluje. Nemáte pravdu v niečom, ale... No, mám, pán
Ján si tento telefonát nahral a napísal o tom svojej spolupracovníčke. O Kočnerovi som v poslednom čase napísal dosť veľa tvrdých vecí o jeho podvodoch a tak ďalej. Tie pravdepodobne prispeli k tomu, že ho polícia začala riešiť a toho asi rozčúlilo. No a potom sa mi ozval jeden chlap, ktorý sa s Kočnerom súdil a rozprával mi o ďalších podvodoch Kočnera, ale hlavne Penty. Dal mi aj tonu materiálov. Tento zdroj, muž, s ktorým sa Ján Kuciak veľakrát stretol, sa volá Stanislav Žiaran. Kuciak písal veľa o Kočnerovi, že áno. A skôr to bolo o tom, že čo bude písať. No a čo ja viem, lebo aj v tej SMS-ke, čo písal tej Eve Kubániovej z tej investigácie.cz, píše, že mám tonu materiálov od nejakého chlapa, to som bol ja, čo som mu dával, ale že proste on mal tie informácie, mal veľa. Ale hovoril som mu, že treba, čo mu dávam, nech to uverejňuje, nech si to neneháva. Boli to tak citlivé informácie, že bohužiaľ na to doplatil. No. Stanislav Žiaran vyhral súd s Kočnerom o zálohu za byt vo Five Star Residence. Zo súdneho spisu tak získal prístup k informáciám o prevodoch bytov za účelom podvodu z DPH. Z týchto informácií čerpal aj Ján Kuciak vo svojich článkoch. Ja sa nemôžem ráno kúknúť sám sebe do očí, do zrkadla a povedať si, že nejaký Kočner, nejaká nula mi zobral 60 000 eur mojich. A jednoducho sprosto, že zoberie zálohu za byt, ty si od mňa kúpiť byt, dáš mi zálohu a ja ti poviem, že vieš čo, čau. Však to je úplná chrap, to je jaké sprosté. To keby ja som mal nejaký vtip, ale to nemalo vtip. Tak som si našiel právnika, ktorý povedal, že my nezažalujeme tú firmu, ale ten byt. A že ten, budeme požadovať od súdu, že ten úkon je akože neplatný. A tak to aj bolo. A viem, že za to súdkyňou aj bol Kočner, vieš, lebo však ja som Kočner. Ale ona povedala, že nie. Že proste rozhodla podľa práva. Čo sa stalo, že najprv bol taký chránený a zrazu prestal byť chránený? Čo sa stalo? Stalo sa to, že Kočner sa zaplietol do kauzy zmeniek televízie Markíza a to bolo niečo, čo bolo nad jeho sily a možnosti. A to v skutočnosti zlomilo jeho postavenie a jeho nedotknuteľnosť. Prečo práve toto? No, lebo táto kauza presahuje rámec Slovenskej republiky a sú tam silnejší hráči. Američania? Postupne, áno, Spojené štáty americké. Také informácie, že to bol len konečný užívateľ celého firmy, je ten Robert, to je šéf židovského podniku svetového najväčšieho násačový nástroj, neviem to premeniť, lebo s Malošovcom nebolo v tej, že nemá nápol. Tvrdili mi nejakí ľudia, že sa chcel nejako dohodnúť s tým Disneykom. A že máme neposlávať, či nechce, že ak je to pravda, tak ma fakt ten bol sprostý, tak bol sprostý. Akože, a odtedy, že vám povedal, že je to nezájemné z tohto človeka vám, dobre, večer mu zamieme to, veľa informácií, že už okolo 8 miliónov eur investovali tento národ. Musím len rozpadu, ale iba chce 2,5. O čom ste sa bavili na tej fotke? Na tej fotke? Tu mi vyzradil, že v kauze Markíza Zmenky vtedy proti Markíze dohodol s Ruskom, že on ich na súde potvrdí. Zároveň mi povedal, že cez tie zmenky ovládnu Markízu a je dohodnutý so Slavom Haščákom. A ako sa ti to podarilo, že ti to povedal? Však som spravodajský dôstojník bývalý vysoký. Však som si zahral hru. Čo to je hra? Celý život je hra. Sa pýtam No však ja ti odpovedám. Je to hra. Informácia je niekedy veľmi dlhodobo a Češi majú na to veľmi pekný výraz, že pečlivie, pripravená, a to tým spôsobom, že sa kladú stopy, ktoré budete neskôr akože odhalovať, nie vy. Že vy pripravíte dneska stopy tak, že keď vyjdete s prvotnou informáciou, všetci sa na to vrhnú a oni nájdú presne to, čo vy ste už pred 2 rokmi položili na to miesto, kde chcete, aby oni prišli a našli to. Že ten, kto príde s prvotnou informáciou, nikdy nedopátráva jej, nechá to
na tých investigatívcov, aby to oni našli. Keď bol Marián Kočner obvinený kvôli falošným zmenkám, najčítanejší týždenník Plus 7 dní, ktorý patril Pente, zverejnil fotografiu, ktorá nasmerovala vnímanie Kočnera ako objednávateľa vraždy. Bol vyfotený na parkovisku mesiac pred vraždou so zatknutou Alenou Žužovou, vyšetrovanou za organizáciu vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Autorom fotografie je Milan Žitný, bezpečnostný analytik a manžel šéfredaktorky Plus 7 dní. Moje hobby, už som to niekde povedal, je street fotografia. Takže jeden s malým teleobjektívom, skôr portrétnym, druhý mierne široký, 35 v prepočte. Keď je niečo zaujímavé, tak fotím. A vtedy tá situácia vznikla. A len som to uložil do archívu. Až teraz, keď sa objavila informácia, že objednávateľka bola z Komárna, na tej fotke je vidno, to je auto so špezetkou KN niečo, tak a plus Marián Kočner, tak v tej chvíli mi to zaplo, že aha, tak keď to bolo zhruba mesiac predtým tá objednávka, toto bolo 26. januára, tak potom to môže s tým súvisieť. Ja ti neverím, že si tu Žužovu s tým Kočnerom odfotil, ale je to nejaká spravodajská hra. Lebo aj o tebe sa hovorí, že si nejaký spravodajský. Proste vieš, akože aj ty tu máš nejaké meno. Stále sme tam, kde sme boli na začiatku. Stále tie isté konšpirácie, stále tie isté konštrukty. Ten človek to nemôže robiť sám od seba. Áno, robím to sám od seba. Nikdy som neslúžil žiadnej takejto inštitúcii. Ako fungujú podľa vás investigatívne médiá s týmito tajnými službami? Tí ľudia sú si veľmi osožní, lebo sú informácie, ktoré chcete, aby vyšli von, a sú informácie, ktoré chcete, aby vyšli von inak, a sú informácie, ktoré chcete, aby nevyšli von. Čiže tá spolupráca je, viete, to je spojená nádoba. Po zatknutí Kočnera bola publikovaná aj ďalšia fotografia. Marián Kočner vo svojom Bentley prepočítava 50 000 eur v hotovosti. Fotografiu vyfotil fotograf denníka Plus 1 deň, ktorý tiež vlastní finančná skupina Penta. Čo je ale zvláštne, fotografia čakala na svoje zverejnenie až 2 roky. Marián Kočner dost fungoval na způsobu, španělsky se to řekne plata o plomo, jako buď tě uplatím, nebo tě začnu vydírat. Najednou jako vznikla fotka, podle které mohl být vydíratelný on. Teď jako, jak se stalo, jak byla tahle fotka pořízená. Není to další hra někoho, jako aby mohl vydírat Kočnera, to, že ji zveřejní. Já nevím, já jenom prostě si myslím, že zveřejnit tuhle fotku bez kontextu, jenom s tím, že vlastně byla pořízená v roce 2016, je sice zajímavý, ale ten kontext mě tam chybí. Keď sa pozrite na to, čo vydáva Penta, zrazu bez kontextu to uverejňa. Oligarchové si nekupují média proto, aby dávali prostor kvalitní a drahé žurnalistice. A to, že to teraz vydali Plus 1 deň bez toho kontextu, na to sa ako pozeráte? Odepsali Kočnera. Rozhodli sa obetovať Kočnera. Áno. No takže musia zatvoriť Kočnera. Len podľa mňa Kočnera neodhadli. Povedz prečo, myslíš, neodhadli? Inteligenčne neodhadli. To, že on má vystupovanie hochštaplera, je jedna vec, ale na druhej strane on je naozaj veľmi inteligentný a na rozdiel od všetkých novinárov, vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcov je precízny. Ty ho poznáš? Osobne? Nie, poznám ho z výstupov. A z papierov ho poznám. Je inteligentný a rozumný. Na rozdiel od našich novinárov. Musím to povedať. Ako si myslíš, že tieto veci dopadnú? Keď hovoríš, že to celé neodhadli a celé sa to zamotá. Ja neviem. Ja som za to, nech Kočnerovi dajú 10 rokov, nech mu dajú 15 rokov, aj 20 za tú ekonomickú trestnú činnosť. Ale nech za vraždu odsúdia toho, kto tú vraždu spáchal. Myslím si, že ho poznám dobre, samozrejme, ale to je 20 rokov. Za 20 rokov sa môže stať čokoľvek.
Hej? Čiže už sme potom neboli v dennodennom kontakte a preto som povedal, že z tohoto, čo ja ho poznám, mne vychádza, ak by také niečo objednal, tak by sa musel zblázniť. To je môj názor. Ale to neznamená, že sa nemusí mýliť, hej? Čiže, ale skutočne miesto vychádza, že sa musel zblázniť. Ak je pravda to, čo tvrdia médiá. Ovládal súdy, ovládal prokuratúru, ovládal premiérov, ja neviem čo, to všetko tvrdia médiá. Tak nejaký pán Kuciak mu nemohol robiť taký problém, hej? Mohol, nejakými článkami. My stále posudzujeme motív vraždy alebo toho objednávateľa z optiky normálneho človeka, že ako by sme sa asi zachovali my na mieste neho a hovoríme, že ak sa nezbláznil. A ja som voči tomuto veľmi rezervovaný, lebo keď už si niekto objedná vraždu, tak to je že úplne iné rozmýšľanie ako my. A zároveň Marian Kočner tu 25 rokov žil v predstave, že je beztrestný. On preukázateľne dokázal zariadiť trestné stíhanie svojich obchodných sokov, preukázateľne dokázal vybaviť na prokuratúre, aby niekto, kto bol stíhaný, aby sa z toho vyvinil. Myslím si, že mal všetky predpoklady na to, aby mu preplo. Povedal si, že aj vražda mu prejde. Mal na to úplne všetky predpoklady. Si ma utrojil, do tela si ma obliekol. Pane a vykupiteľ môj, pried ma posledný deň. Kto je Alena Žužová? Nikto? Nechcem, aby to vyznelo pejoratívne, ale to je normálne, že človek jeden z milión. Že Jožko Mrkvička, že osoba, o ktorej tu nikto nikdy nepočul, nikto nikdy netušil a len sa zrazu zistilo, že teda si mala údajne objednať vraždu Jana Kuciaka a mala byť nejakou peňaženkou medzi reálnym objednávateľom a vykonávateľmi. A zároveň to má byť teda podľa výpovede susedov Milenka Mariana Kočnera. Kto bola tá Žužová? Ako fungovala? Ja neviem. Žužová je bývalá štetka. Bývalá štetka, ktorá zmotala a má na videu nahratého nejedného politika, jak sa to povie, slušného hoňa si tam, no proste ona ich normálne zmotala, ona je profesionál, Marožu naviedol. Dobre. To, čo potom robila pre Kočnera, tak bola vec, ktorú sa naučila vo vnútri služby. Tiež to svedčí o tom, že samozrejme, v rámci kontrarozvedných operácií je prípustné za istých okolností používať aj takéto techniky rôznych provokácií a podobne. Ak máš nejakú osobu, ktorá ohrozuje bezpečnostné záujmy štátu, tak je legitímne nejakým spôsobom nájsť na ňo kompromitačný materiál. Na čo najjednoduchšie chytíš chlapa, samozrejme na ženu, ktorá ho presvedčí, že je jediný úžasný, najdokonalejší a tak ďalej. To je veľmi veľká bezpečnostná zraniteľnosť mužov v strednom a vyššom veku a na toto boli tie baby trénované. Ona nebola sama, samozrejme. Novinári sa ma na to pýtali, lebo Bránik napísal, on to napísal, že vraj ja som riadil pani Žužovú, že pravdepodobne som robil v tej 52, o ktorej píše agent, a že asi z toho mu vyplynulo, že tam boli tie ľahšie dievčatá a tak ďalej, a že ja som to mohol riadiť. No. A ja som mu na to odpovedal som novinárovi, keď sme boli v Pezinku pred súdom, že je to hlúposť. Povedal som to trošku ináč, že je to blbosť, ale je to hlúposť, hej. Keby to bola pravda, mohli by ste sa k tomu priznať? No nemohol by som sa k tomu priznať, ale môžem vám povedať, že to nie je pravda. Čiže samozrejme človek niektorých ľudí pozná, ale nikdy som to nepočul. Nikdy som to nepočul ani z týchto kruhov, že by tam mala byť. Ale samozrejme to sa zistiť nedá. Čiže to mala robiť tú maďarskú spravodajskú. Čo je veľmi nereálne,
lebo však Maďari ochorúvajú, intenzívne operujú, hlavne sa zjeli toto vakcinácie, aj toto. Je to síce akože spriateľená služba, ale viac inak smeruje to k tomu, kde oni vlastne sa dá sa povedať, vyjali sa vývoj, vedia k tomu proračku, vyjali telefóny odborní na vás Maďarska, že by to Maďarka tajná bola. Zverejnená intimná komunikácia s Alenou Žužovou otriasla predstaviteľmi štátu. Námestník generálneho prokurátora René Vaněk sa vzdal svojej funkcie. S podpredsedom parlamentu Martinom Glváčom si Žužova vymenala fotografie. Ona posielala svoje fiktívne zo spálne, on svoje pravé z parlamentu. V jej adresári Glváč figuroval pod menom Maznák. Ja neverím, že Žužová je nejaká prostitútka. Podľa mňa to je normálne na profi volávka. Pekne sa s pánmi porozprávala, občas sa stretla na káve. Jednoducho zberač kompra. Kočner zbieral kompro. Ježiš, to niekto nám hovoril, že vlastne sa, jak sa robili domové prehliadky u Žužovej, tak sa našli v počítači, že... Ale... To sú oni. To je to, o čom hovorím. To sú tie videá, kde sa nechali lupaci zlanáriť, však to, že niekto masturbuje, to robí každý. A to, že sa nechali naťahnuť od Žužovej, však čo ste vy za hlupákov? Vy ste nevedeli, kto je Žužova, hoci kým si píšete s nejakou peknou ženou a hneď sa dáte na kameru, však čo vy ste hlupáci, ja sa dávam na kameru preto, lebo sa môžem dávať na kameru, lebo chcem, ale však vy by ste mali byť aspoň nejaká záruka nejakej etickej kvality, alebo jak by som to nazval, niekto, kto teda chcete riadiť štát. Tak ale celé to potom slúži na to, aby tí ľudia boli vydierateľní. Iba na toto slúži. A na čo to robil Maroš? Maroš iba vydieral ľudí. Maroš nič nerobil. Že je tam Lipšic, ale... No, nelen Lipšic tam je. Ja si myslím, že ona mohla fungovať ako akási volávka. Našťastie na mňa to neplatí. Na niektorých iných možno áno a uvidíme, čo ešte z toho vlastne sa ukáže. Ja môžem len predpokladať, že mnohé veci, ktoré mohli takéto osoby robiť, sú na nejakých videozáznamoch. A keďže u nej bola urobená domová prehliadka, tak si myslím, že v nejakom okamihu, ak to nezmarí vyšetrovanie, by bolo dobré aj sa dostať k tomu pri rešpektovaní súkromia iných osôb, aké to boli videozáznamy. To je zaujímavé. Ktoré mohli slúžiť na potenciálnu diskreditáciu. A nestretli ste sa s ňou, že by nejaká konfrontácia bola, alebo... Oni vedeli ľudia z Penty, že existuje vtedy, keď sa človek z Penty nebudal Lipšicovi do toho Facebooku. A vedeli, že existuje, ale nevedeli, kto tam. Ale čo sa potom stalo, bolo to, že vlastne on je takto používal a mal to tak, že 10 000 alebo 30 000 nedával, keď mluvil o nejaké. A to vyložil na haščeku a ukázal mu horoskop. A že to je koho? Že pozri sa koho ja mám, že čo si myslíš, že toto je jaký kokol, ne? A on hovorí, neviem, čo povedz, to je ne? Prečo to a Kočner sa pochválil, lebo sa uvolili sme v takého že od tej chvíle okamžite si zablokoval prístup a už neviem, keď niekto dokonal, že on si ho vyhlášťal, alebo Martin, alebo tento plenier pochváľovali. A potom ho vyhlášťakom na Zlotých vypečovachy a povedal 30 000 musí, dám si zaplatiť, lebo že on tam nežil 30 litrov a teda nemu to natrvá, že mu to náhodou, hej? Nemáš to náhodou? Pustím ti to. Je to veľmi zlé. No. Toto vystrihnite, ale že to radšej vám pustím moje porno, než s nimi, lebo to je úplná katastrofa. To vystrihnite, prosím. Alebo nestrihajte to. To je jedno. No ne, to ti nemôžem pustiť, veď to je dehonestácia muža, čo tam oni robia. Veď ako muž nemôžem toto niekomu ukázať, veď to je katastrofa. Veď oni sú hlupáci vlastne. Tak iba to je oni, no tak ja neviem, no veď politik... Politik si tiež honí? Politik si tiež honí, áno. Nie, veď nech si robí, ale veď ja nebudem... Ale nie cudzej žene, ktorá vyzerá už výzorovo ako štetec,
ktorá je evidentne vyprovokovaná vec, tak keď si už si teda s niekým, tak si aspoň pozri tú IP adresu, odkiaľ si s tebou píše, kto to je a za 10 minút musíš mať prepojenie na Maroša na nich. Nebuďte hlupáci. Ale dobre, že sú hlupáci. Aspoň sa máme o čom baviť. To je katastrofa, to nechceš vidieť. Tak ja by som sa rada... Ja vám to ukážem, samozrejme. Ale akože ja by som to naozaj chcela vidieť. Ja ti to naozaj ukážem. Prosím ťa, pošli mi to teraz ešte, kým sú tu, nech im to dám. Video a potom nahrávka. No pozri, to je to v tom súbore niekde. Pozri to, nájdeš to tam. Jedno je, buď sa to volá Porno Kočner, ten súbor. Ja ti to všetko natiahnem na kľúč a podám. Ako čo? Aj ty máš tie videá? No, a ja mám nejaké videá, ja som niektoré ešte aj nepozerala. Počkaj, teraz myslíš, aké videá máš? Kompro Kukuciakovi som dostala. Počkaj, Kompro Kukuciakovi myslíš teraz čo, lebo neviem. Neviem, nestihla som, lebo som piatok docestovala a som to dostala. Kedy si to dostala? Štvrtok, tuším štvrtok. Deň predtým. Odkiaľ to človek dostane? Prečo som to ja nedostala? Som horšia? Odo mňa? Tak od teba, hej, ale myslím, že prečo ja nedostávam nič? Žiadne Kompro. Nehovor, že na teba sa neobracajú. Neobraca sa na mňa nikto. Ako vieš, že ten zdroj je dobrý, alebo... No, lebo po 30 rokoch v Slovenskej informačnej službe musí byť dobrý. No tak ukáž. To sa nedá, normálne ti to dám a čo chceš si z toho vyber. Ja to používať nebudem. Ja komunikujem. Ja si to pozriem možno zo zaujímavosti. No? No. A ty to zo zaujímavosti potom môžeš pustiť. Predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Predčasné voľby! Ak už sa nejaká diskreditačná informácia vyvalí na verejnosť a dostane sa do médií, znamená to, že niečo zlyhalo. Pretože každá informácia, ktorá je takýmto spôsobom získaná, má diskreditačný potenciál, okamihu, kedy sa zverejní, je to síce veľmi nepríjemné, ale tým okamihom aj stráca na hodnote. Samozrejme, kto chce kupovať informáciu, ktorá je verejne známa. Takže problém Slovenska je v tom, že je tu obrovský pretlak informácií, ktoré majú výbušný a diskreditačný potenciál, ale nikdy neboli zverejnené. Na Slovensku sú desiatky vydierateľných politikov, stovky vydierateľných biznismenov a množstvo ľudí, ktorí sú vydierateľní aj v médiách a nikdy sa k tomu nepriznajú, pretože ten, kto vydiera, samozrejme toho človeka tlačí a udržiava v neistote. A ten, kto podľahol a nechal sa kúpiť, alebo sa nechal zastrašiť preto, lebo ho odfotili s frajerkou, alebo ho odfotili ako fetuje, alebo proste čokoľvek. A bojí sa, že jeho spoločenský status bude narušený, no tak jednoducho slúži. Sme tu s tebou, nie si sám, je tu svet, tvoj svet. Neboj sa, odhoď strach. Sme tu všetci. Veríme, že osud tejto krajiny nám nie je ľahostajný. Tragická udalosť smrti odkryla novú realitu celého systému a štátu a viedla k sérii najväčších protivládnych demonštrácií od roku 1989. Pod tlakom verejnosti sa začala rúcať vláda a začali vznikať oficiálne a konšpiračné vysvetlenia vraždy. Objavili sa tiež teórie, že ide o plánovaný prevrat s cieľom odstrániť vládu Roberta Fica. Ten na svoju obranu najväčšie konšpirácie rozvinul a potvrdil, čo prehlbilo rozdelenie spoločnosti. Som za stabilitu tohto štátu
a myslím si, že neprospieva, ak tu vznikajú vážne pochybnosti. Chcem dnes na tejto tlačovej konferencii postaviť pánovi prezidentovi jednoduchú otázku. 20. septembra 2017, New York, 5. Avenue. Pýtam sa, prečo hlava štátu Slovenskej republiky išiel na súkromnú pôdu k človeku, ktorý má veľmi pochybné meno. A ten človek sa volá pán Sereš. Prišiel som na takú zaujímavú vec, že tí ľudia, čo tam boli na tribúne, ktorí rozprávali o slušnom Slovensku a o korupcii a neviem čom všetkom, tak stál za nimi Soros. A to ľudia to neuveríte, lebo ja som si to vygooglil, Ujo Google mi to povedal, že ten človek, čo tam stál, bol v otvorenej spoločnosti a otvorenú spoločnosť dotuje Soros. Sedíš v miestnosti so smutným pohľadom invalida. Smútiš, lebo nemáš, čo si chcel. Ale máš, čo si nechcel. Máš, čo si nechcel. V ústave Slovenskej republiky sú dané pravidlá hry. Pravidlá hry. Je presne stanovené, čo môže robiť politik, ale nie je stanovené, čo môže robiť občan. My máme slobodnú vôľu. Jediná povinnosť je tu brániť vlast. To je jediná povinnosť, ktorá nám je daná. Teda môžeme všetko, čo nie je zakázané. A toto ľudia o tom nevedia. Nevedia, a tak sme aj vznikli my článkom 32 občianskeho odporu, kde sa hovorí doslova, a toto je medzinárodné právo, tu je to dané práve v tejto časti, vo výklade. Občania pri uplatnení článku 32, teda občianskeho odporu, nahrádzajú nečinnosť štátu, preberajú verejnú moc do svojich rúk. Jednoducho povedané, čo nefunguje, nahrádzaš. Ale na základe ústavy. Tak keď nefunguje príklad súd, ty si sudca. Slovensko je naše a máme právo hlasno povedať nie! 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 Slovensko je naše! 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 Priatelia, niet kam odísť zo Slovenska. Celé toto začalo vraždou novinára, ale na Ukrajine to začalo presne tak. V roku 2000 tam zavraždili opozičného novinára Georgia Gongadzeho. Ale ešte ani nebol pochovaný a už sa to zmenilo na politické demonštrácie, rovnako ako u nás. Bolo treba zrejme niečo silnejšieho, ostrejšieho a prišiel Majdan. Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Obávame sa, aj ja osobne, aj kamarádi, že môže dojsť nepokojem aj k občianskej vojne v krajnom prípade, lebo toto chcú západní agresori, ktorí ako útočia teraz. My chceme slušnú krajinu a slušnú vládu. Nám nestačí, že budeme mať vládu, na ktorej sa zhodnú traja páni z koaličnej rady, namočení v tomto prúšere až po uši. Ani jeden z týchto troch pánov nepovedal: ľudia, rozumieme vám, prepáčte. Miesto toho púšťajú jedovaté konšpiračné sliny a snažia sa z nás spraviť hrozbu Majdanu. Všetkých tých ľudí na tých námestiach, čo organizovalo Slušné Slovensko, oni oklamali
Veď jediný, kto profituje z vraždy Kuciaka, je Penta a obchod so zbraňami. Veď to je opozícia, veď to sú oni, čo kričia. Veď to sú oni. To není Fico. Čo sa mi zle hovorí? Kočner sedí. Áno, vďaka Ficovi, nie vďaka v slušnom Slovensku, veď Smer je vo vláde. vláde. Tomu, že sa zmenil policajný Ale prezident. zmenil ich niekto iný, nie Ulica. Ulica chcela zmeniť vládu, Ulica ju chcela položiť, chceli úradnícku vládu. Oni nás chceli zradiť. Denník Hlavné správy pravidelne uverejňoval informáciu Pavla Foriša, ktorá je podobná tvrdeniam Roberta Fica, že protesty ľudí za slušné Slovensko sú platené zo zahraničia a peniaze zo zahraničných mimovládok prichádzali na účet ešte pred Kuciakovou smrťou. Pavol Foriš podal trestné oznámenie na organizátorov protestov za vlastizradu. Organizátorov protestov vyšetrovala polícia, preverovala ich účty, ale nič nezistila. Časť ľudí chce veriť niečomu, že to všetko musí byť nejako inak a niekto to ako keby zozadu riadi. Tá pravda je podľa mňa že veľmi jednoduchá. Tu sa dala partia mladých ľudí dokopy. Strašne veľa ľudí pomáhalo, strašne veľa ľudí ukázalo solidaritu, spájali sa, zafungovali sociálne siete a hlavne, že boli totálne naštvaní, tak keby, že tí ľudia nechcú vidieť, prečo sa dialo. Veď tu od 2006, keď nastúpil prvýkrát Fico k moci, a všetky tie kauzy, ako sa to zbieralo, veď ľudia nie sú hlúpi. Ale proste potom zabijú dvoch nevinných mladých ľudí, tak im už pretekol pohár a išli do ulic. Akože nikto, že to je fascinujúce, že tí konšpirátori alebo vôbec tie konšpiračné médiá sa nepýtajú na tú príčinu toho, že prečo tí ľudia vyšli do ulic. To hádam nikto nie je taký naivný, že si tu 6 proste zavoláme, že poďte na námestie a príde tam proste 70 000 ľudí tu v Bratislave, vieš. Zuzka, opýtam sa ťa inak. Ty si uverila tomu, že 3 deti na internete spustia iniciatívu a všetci budeme pre ne šlapať? Sme za slušné Slovensko a silný právny štát. Poviem to slušne. Aj u nás máme veľa zahraničných agentov, aj keď sa o tom nehovoria, ktorí nemusia tu nič robiť, len sledovať národ. Dlhodobo tu žijú a presne vedia vyhodnotiť. Presne vedia vyhodnotiť mentalitu národa, ako sa za jakých okolností bude správať a tak. No, so Slovákmi veľa toho nepohne. Tam sa vtedy uvažovalo o 3 osobách. Jeden bol Adam Valček, jeden bol Hečko a jeden bol teda pán Kuciak, koho sa rozhodovali, že dajú dole a karta padla, jak padla. Áno, aj ja som to počul. Jedna z osôb, ktorá mi to povedala, bol Pavol Foriš, ale počul som to aj z iných zdrojov a v zásade tie zdroje sa zhodujú v tom, že existoval nejaký zoznam novinárov, ktorí mohli byť potenciálne ciele a v podstate Ján Kuciak bol z nich najľahším terčom z dôvodu, že v podstate že žil v rodinnom dome, ku ktorému bola pomerne jednoduchá trasa pre potenciálnych páchateľov, kdežto ostatní novinári z toho údajného zoznamu sme žili v bytoch, zvyčajne v Bratislave, v zastávaných územiach obcí, kde je trocha náročnejšie spáchať ten najhorší zločin. Pri domovej prehliadke u Mariana Kočnera sa našiel v jeho šatníku USB kľúč, ktorý obsahuje fotografie zo sledovania novinárov, medzi nimi bol aj Ján Kuciak. Dneska už je preukázané, že zavraždeného pred smrťou, neviem teraz, koľko to bolo mesiacov, sledovali bývalí príslušníci spravodajskej služby. Zase tu máme nejakú spojitosť so štátnym orgánom, teda Slovenskou informačnou službou, lebo Slovenská informačná služba týchto ľudí asi vyškolila, naučila ich robiť nejaké činnosti a oni to použili proti občanovi. Pravdepodobne to spravili, keď už neboli činní. Vieš, že keď chceš niekoho diskreditovať, tak nepotrebuješ ho fotiť s dieťaťom
na detskom ihrisku, potrebuješ ho odfotiť, ja neviem, opitého v krčme, alebo s nejakým policajtom, že kto mu donáša, alebo politikom, neviem, proste nefotíš vlastne taký denný režim. Mňa tam sledovali 3 týždne. On si vlastne vyberal obeť. Ale teraz, že kto? Kočner. Však on vlastne zadal to sledovanie. Hovorí to vlastne aj jeho brat a hovorí to aj Peter Todt, že on vlastne, to nebolo, že teraz, ale že on niekoľko rokov žil v takej predstave, že keď sa zabije jeden novinár, alebo keď zabije niekto jedného novinára, že sa tí ostatní zlaknú a keď zabijú druhého, tak prestanú úplne písať. Peter Todt, známy novinár, ktorý 5 rokov sedel na 2 stoličkách v redakcii SME a v SIS. Mal krycie meno Bežec. Po zatknutí Aleny Žužovej sa prihlásil na polícii a vypovedal, že ho Marian Kočner najal, aby sledoval novinárov. To, že sa rozhodol vypovedať 8 mesiacov po vražde, vysvetľuje tým, že nadobudol podozrenie, že za vraždou je Kočner. Figuruje ako hlavný svedok proti Kočnerovi. Ukrýva sa v zahraničí. V prvom rade treba povedať, že to, čo sa vydáva v médiách za sledovanie novinárov, bolo paparacovanie. Samozrejme, že ja som ani žiadnych novinárov paparacovať nemohol, pretože moja tvár je príliš známa na to, aby som sa mohol na takejto činnosti podieľať. Samozrejme som sprostredkoval túto činnosť a požiadal som o to jedného svojho známeho. A myslím si, že keď novinári môžu paparacovať iných, tak aj novinári musia zniesť paparacovanie. Bohužiaľ, takisto ako aj ja, aj veľa iných mojich kolegov som mali problém, že keď človek odíde, alebo ak sa hovorí, že neodíde zo SISky, ono vás nikto nechce zamestnať. A v obchode asi ťažko zaplatíte tým, že poviete, že som dobrý človek, alebo že som robil v SISke, alebo som zavrel Kočnera, alebo ja neviem čo. No za to sa nenajete. Tak každý pre niekoho robí. Tých zaujímavých skupín, ktoré si objednávajú naše služby, je pomerne dosť málo. Keď by som to povedal tak akože možno, že 5-6 maximálne je tých naozaj veľkých hráčov a z tých 5-6 hráčov im ten servis pre ich služby poskytujú možno 3 takéto skupiny. Jak sme, a my sa prelíname, my sme vlastne vždy tí istí. Peter Todt už vypovedá, že vlastne na tom sledovaní, že na to sledovanie prispel aj Bodor a v tých svojich výpovediach vlastne kryje pentu. O tom Bodorovi ako keby hovorí možno všetko, ale pri tom Haščákovi zrazu veľmi uhýba vlastne, hoci tam sú SMS-ky, hoci pre nich robil trolling na internete, tak povie, že mu za to nič neplatili, pritom všetci vieme, že to sa nerobí zadarmo a vlastne, že z niečoho predsa aj on musel žiť. Čiže toho Haščáka veľmi kryje a kryje ho až tak, že mi je to podozrivé. Letad povedal jednu vec, že keď vlastne varovne do výpovede Haščáka, že sa spomenul, že Haščák má niečo do vraždy, a že tam, neviem, bola niekedy klamal o sume, ale neznelo to neracionálne. Viem si predstaviť, že to mohlo odzaznúť, že nemusel sa vymýšľať. Nebol ani veľký dôvod na to, aby sa vymýšľal. A čo povedal, bolo logické hovoriť, keby ja teraz potopím Haščáka, tak dostanem všetko, hej? Dostanem milión eur a budú najbližší a je v peči samozrejme, pretože mesiacov rozhovorovania a tak. Po dlhom čase sa nám podarilo dostať k informáciám, ktoré sú pre neho veľmi zaujímavé, pretože sme narazili na jednu zvláštnu mailovú adresu samueldifferent@gmail.com, ktorá patrí z tej Kerry Boone, ktorá je zapísaná v registri voličov v štáte Indiana. A takisto aj krycie meno Zipfer. A to sú dáta a údaje, ktoré nemá akým spôsobom zistiť nikto mimo tej jeho skupiny, ktorá tu pôsobí. A sľubujem si od toho, že
sa dostaneme aj ďalej, pretože je zrejme a zreteľné, že Peter Todt na jednu stranu pustil množstvo informácií o niektorých ľuďoch a zaistil si tým faktickú beztrestnosť a zároveň ale niektorých ľudí začal až militantne chrániť. A mňa práve zaujíma nie to, čo už dneska má v rukách polícia, nie to, čo už zistila, ale to, čo ešte stále Peter Todt nepriniesol. Ja som Petra Todta pred niekoľkými dňami kontaktoval na túto adresu, ozval sa bezprostredne krátko potom. Neskôr som ho oboznámil s tým, že poznám jeho krycie meno. A od tej chvíle sa naša komunikácia rozvinula až do momentu, že som dostal ponuku na to, že mi zaplatí letenku do neutrálnej krajiny, kde sa spolu môžeme stretnúť a pragmaticky sa porozprávať. Pre človeka, ako je on, toto znamená, že strata toho krytia a ohrozenie tých informácií, ktoré doteraz považoval za neohrozené, tak pre neho znamenajú menšie riziko ako to, čo môže stratiť tým, ak sa so mnou nestretne. Peter Todt sa stretol s Radom Bránikom v Mníchove na námestí a vymenili si informácie. Pokiaľ orgány činné v trestnom konaní nezmenia stratégiu, tak už sa viac, ako doteraz vypovedal, nedozvedia, hoci informácie, ktorými disponuje, by mali ešte veľmi veľkú hodnotu pre budúce vyšetrovanie. On sa pokúša nejakým spôsobom zvýšiť teraz svoju cenu. A zároveň naozaj dosiahnuť zvýšenie bezpečnosti, pretože ako to povedať? Ide mu asi o život, že? Ide mu o život, hej. No. Ale čo je dôležité? Neviem, či si postrehla ten moment, že Kočner chce vypovedať, ale vedenie zväzu väzenskej a justičnej stráže odmieta ho previesť z Bratislavy do Pezínka. Tak teraz je na mieste otázka, že dobre, ak Todtovi nič nehrozí, ak Kočner bol prvý a jediný objednávateľ, kto ho chce zabiť? A ak existuje riziko hrubej sily proti Kočnerovi, tak potom nutne existuje aj voči Todtovi, pretože Todt síce svätí proti Kočnerovi, ale obaja sú nebezpečenstvom pre niekoho ďalšieho. Nesmú na Maroša zabiť, nesmú. Akože nemám ho rád, ale potrebujeme ho živého. On je kľúč. Prevoz Kočnera k jeho prvému súdu v kauze falšovania zmeniek sa udial v noci za veľkých manévrov. Asistoval aj vrtuľník. Po Kočnerovom zadržaní jeho blízky priateľ a spolupracovník Peter Todt odovzdal polícii Kočnerové mobilné telefóny, veľkú časť jeho archívu a stal sa hlavným svedkom proti Kočnerovi. Kočnerové SMS a šifrovaná komunikácia cez aplikáciu Tríma ukázali na obrovskú korupčnú sieť v celej štátnej správe, vrátane polície, súdov a prokuratúry. Veľa ľudí na vysokých postoch zachvátil strach, že sa v Kočnerovej komunikácii objaví ich meno. Vyjadroval ste sa v tejto komunikácii aj o mne osobne? S kýmkoľvek? Akejkoľvek komunikácii myslíte aj verbálnej? Ja som mal na mysli SMS a obdobnú komunikáciu, najmä v tom systéme Tréma. Nespomínam si, pán prokurátor, ale mohol sa to stať. Áno. A
A čo ste riešili ohľadom mňa konkrétne? Vôbec nespomínam, ale ste dosť známa osoba, takže možno som sa s niekým o vás bavil. Je to možné? Mal som od vás niekedy dostať biely Mercedes, alebo čosi obdobné? No, určite nie to. Nie? Tak to som si vydýchol. Prečo nie je ešte zobchodovaná tréma? Prečo ešte nie je vonku? Vy, jak sa na to pozeráte? Ne, prečo nie je tak vonku, jak gorila? Záväzná na nejakom internetovom portáli, kompletná. To je dobrá otázka. No ale aký zmysel by to malo pre niekoho, aby za to zaplatil? Ja vám proti otázku. No, to, že sa kto by za to zaplatil? Nie, kto by za to zaplatil? No tí to ľudia... vás zaujíma, že kto by za to zaplatil? Alebo vás zaujíma, prečo... No či by sa našiel taký niekto, lebo musí mať dôvod. Áno, vy musíte mať dôvod, keď niečo chcete kúpiť. No, dôvod je ten, že proste buď chcete, aby to nešlo von, alebo chcete, aby to išlo von. Sú len dve možnosti, iné nemáte, hej? Ale ja by som očakával, že takýto dokument v takomto citlivom období sa asi niekde zjaví. Kto by to kúpil, keď tam je každý? Buď každý, alebo nikto. Hej? No. O výsluchu Petra Tóta súd prekvapivo rozhodol, že bude neverejný. V sieni tiež stále prítomný obžalovaný Marian Kočner si v takom prípade podľa procedúry mohol zvoliť dvoch dôverníkov, ktorí zostanú na neverejnom pojednávaní. Vybral si vlogera Martina Daňa, u ktorého sa už predtým špekulovalo o jeho prepojení s Kočnerom. Druhú pozíciu ponúkol niekoľkým novinárom. Mohol by som sa prosím vás s vašim dovolením opýtať tu prítomných novinárov, kto by o takú funkciu zaujímal, aby sme potom neznižili. Môžete. Čiže je niekto, kto by o takúto funkciu zaujímal? Mal, prosím vás? To je funkcia dôverníka obžalovaného. Čiže nikto nemá záujem? Vy ste kto? Ste pani Piusi? No, už teraz viem. A vy máte záujem? Čiže len pani Piusi, nikto iný. Ako dôvernička som tak ďalšie 2 dní zostala v súdnej sieni a počúvala obvinenia a svedectvá Petra Tóta, o ktorých musím mlčať. Behom 2 rokov nakrúcania sme rozmýšľali, či názov filmu Ukradnutý štát nie je prehnaný. Tieto 2 dní ma bohužiaľ definitívne vyliečili z pochybností. Ja neviem, ako to bude v deň premiéry tvojho filmu, ale Tóth je presvedčený, že za smrťou priateľky novinára a za samotnou smrťou novinára je firma Midas Investment, že to je údajne teda 13. komnata Mariana Kočnera, ale aj ďalších osob, ktoré sú v tom namočené. Kľúčový moment, ako by sa Kočner vlastne rozhodol na veľkúce firmu Midas Investment. Že táto firma, keď do nej začala rýpať, takže že bola to posledná kvapka, že o ten Midas sa veľmi bral. Ja som vlastne niečo v tom duchu, dokonca menšia tam ešte pravda, čo je pravda, že boli niekto to zaujímavé, prečo nie nikomu konci to pociela, také veci, ja som na nás chcela rozbal, že nikto nie je otázka, to je všetko, že to nie je niečo pretekať. Veľa to novinára môže tu dávať niečo, takže sa mohli ten divné veci. Všetci tí ľudia okolo tej kauzy sú vaši známi. Za úver ručí firma Midas Investment, ktorá vystupuje v ďalších vašich kauzách. Za úver kto ručí? Firma Midas Investment. Takú sprostosť. To je v centrálnom registri záložných práv. Aha, áno. Firma Midas Investment ručí za úver, hej?
Áno. Ja mám s firmou Midas Investment. No vystupovala vo viacerých ďalších vašich kauzách, o ktorých vy hovoríte, že s tým nič nemáte, ale dajme tomu vyskytla sa aj pri... mojich kauzách, Vyskytla sa napríklad aj pri kauze Welten. Ja nemám teraz všetko pred očami. Ja nechcem, ani som sa nikdy nesnažil, aby náš spor bol osobný. Ja som písal o vašom podnikaní a pochybnosti s ním. Proti vám ako osobe, áno? Nie, pán Kuciak, vy ste veľmi osobní. Ste jeden zlý človek, ktorého niekto úkoluje a verte mi, že dojdem na to, kto to úkoluje. Nemáte pravdu v niečom, ale... Mám, pán Kuciak. Tak ako vy nemáte pravdu v ničom svete, tak ja si myslím, že mám. Ale môžete si byť istí, že vám osobne sa začnem, pán Kuciak, špeciálne venovať. O firme Midas toho nezistil nikto veľa. Nikto nikdy nezistí všetkých konečných užívateľov ani vlastníkov. Týchto ľudí musel fascinovať staroveký král Midas, ktorý si vyprosil od Boha dar, že všetkého, čo sa dotkne, sa zmení na zlato. Na zlato sa mu menilo naozaj všetko. Chlieb, ktorý chcel zjesť, aj voda či víno, keď sa chcel napiť. Jeho svet sa mu zmenil na miesto, kde sa nedá žiť. Tady je nějaký možná systémový problém, na který bude třeba se vážně zamyslet a bude možná provést i nějaký jako zásadnější změny v podobě toho systému, ve kterém dneska žijeme. A já si myslím, že ten problém v zásadě spočívá v té přílišné ekonomizaci života ve všech jeho oblastech, včetně oblasti politické, jo, a včetně vlastně velmi silné ekonomizace veřejného prostoru. Tento pán je tu kvôli týmto peniazom, poprosím vás, aby ste sa vyzvali. Jako se podařilo prosadit odluku církve a státu, tak prostě odluku ekonomiky a politiky. A velmi přísnou. Jo. Budou se muset narýsovat velmi přísné hranice mezi politikou a bude se muset vynucovat velmi důrazně prosazování veřejného zájmu v oblasti politiky, protože ten svod, který se tady neustále nabízí, je příliš silný. To je naprosto evidentní. Jamesa Bonda, tí istí grázli menia pravidlá hry. David, ten dávny deň v kalendári, sklo a kov na Slovákov, zlatokopky do mrakodrapov, ten istý socpop z rádia, tá istá chyba, zápcha, zloba, geometria a mesto sa dvíha, ťahá do výšky, odplúva a vraví, že je v pohode. Mesto sa nadúva jak mačo dedinský, ale necíti sa tu jak ryba vo vode. Všetci sme známi jak deti, v tej istej škole vieme o sebe, vieme dokonale, dávno máš zapísané na čele, čo skrývaš v tej skrinke z ocele. Všetci sme páni jak deti, na jednom dvore vieme o sebe, vieme veľmi dobre, dávno máš zapísanú na duši každú špinku, čo pláva po vzduší. 2020 chce sa mi vracať.